Ďakujem Tečku, ďakujem všetkým bezcom, že ste prišli, že sme tento projekt vypredali a že ideme pomáhať ozaj tým, ktorí to potrebujú. Pretože vďaka vám nielen pomáhame, rozhýbeme Košice a otvoríme tak košické rozprávkové Vianoce. Tešíme sa na vás už 1.12. Som hrdý na to, že naša firma sa aktívne zapája do iniciatív, ktoré pomáhajú budovať lepšiu spoločnosť okolo nás. Takouto iniciatívou je aj Mikulášsky beh, ktorý má v sebe krásnu vianočnú myšlienku. Výťažok z tohto behu je venovaný na podporu liečby detí s rakovinou. Teším sa na vás na štarte. Podpora charitatívnych aktivít a pomoc druhým sú pre nás srdcovou záležitosťou počas celého roka. Charitatívny Mikulášsky beh je krásnym príkladom toho, ako dokážeme spojiť šport s pomocou pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Ako milovník športu a behu zvlášť sa veľmi teším na charitatívny Mikulášsky beh. O to viac, že sa jedná o podujatie, ktoré v sebe spája krásnu myšlienku pomoci druhým skrz športovú aktivitu. Ako zamestnanec Deutsche Telekom som zároveň veľmi rád, že sa naša spoločnosť angažuje a podporuje takéto podujatia. Charitatívnym Mikulášskym behom pomáhame deťom v ich boji s rakovinou. A ja sa tohto behu za zdravie určite zúčastním. V mene Svetielka pomoci a chorých detí vám všetkým ďakujem.